Ahojte, tak by som vás chcel dneska privítať pri mojom ďalšom videu. Dneska nebude včelárske, ale dneska bude trošku o nástrojoch pre stolárov, konkrétne o hoblíkoch. Veľmi rád zbieram takéto kovové hobliky, mám ich doma dosť veľa. Toto je časť mojej zbierky a rozhodol som sa, že dneska jeden by som zreparoval. Neviem, či poznáte tieto kovové hoblíky. Pochádzajú pôvodne z Ameriky. Toto je konkrétne Bailey alebo Stanley. Je to jeden z najznámejších značiek. Tento konkrétny má vyše 100 rokov. Mne sa na týchto hoblikoch páči a konkrétne na týchto, ktorý mám ja, že všetky pochádzajú zo Slovenska. Kúpil som ich najskôr asi cez Bažoc alebo cez nejaké burzy a myslím si osobne, že každý jeden tento hoblík buď bol zaslaný z Ameriky našimi vlastne predkami, keď tam odišli za prácou, alebo si ich doniesli späť. Nakoľko si nemyslím, že sa dali u nás bežne kúpiť. Ozaj si myslím, že boli len takto dovezené. Každý isto poznáte tie klasické naše drevené hobliky, ktoré sú fajn, ale jediná ich nevýhoda je, že teda drevo sa časom skrúti, môže ho nápadnúť nejaký červotoč a potom veľmi ťažko sa tie naše hoblíky štelujú, pretože človek ich vlastne šteluje tak, že na nich klopká kladivom a pomaličky vysúva ten nôž. Kde tieto kovové majú výhodu, že sa teda nekrútia, ale sú veľmi krehké. Tým, že je to zliatina, tak veľmi veľa aj tých, ktorých mám, sú buď prasknuté, alebo už boli opravované. Ako náhle to padne na zem, tak veľmi často alebo veľmi ľahko sa rozbije. A výhoda týchto kovových je, že nôž sa tam šteluje pomocou skrutky a takisto niektoré ostatné časti sa dajú štelovať. Takže tento hoblík som si rozobral. Videli ste, že je to v podstate jednoduché. Tento konkrétny má všetky časti. Drevené časti sú veľmi zachovalé na ňom, takže bude veľmi dobre slúžiť ešte ďalej. Tak a tuto už budete môcť vidieť v podstate všetky časti, keď sa rozobere úplne že do skrutky a v akom stave to bolo. Tento konkrétny kúsok má na sebe nejakú hrdzu, ale nie je to žiadna nejaká hrdza, ktorá ide až dovnútra, ale je to skôr také povrchové a dá sa to odstrániť. Takže po takom prvom odstránení takou mäkkou nylonovou kefou si jednotlivé časti pekne takto na oceľovej kefe vo vrtačke obrúsim. Najlepšie je mať kefu s takým mäkším vlasom, aby to úplne nezničilo a dá to tomu akurát takú peknú patinu. Najkrajší rozdiel pred a pod je vidno na týchto mosadzných častiach, kedy po vybrúsení a troškom záleštení sa krásne ligocú. Existuje veľmi veľa druhov týchto hoblíkov, čo sa týka konštrukcie, oni sa postupne vyvíjali. Sú anglické stránky, kde je vidno každý jeden model, ako pekne vyzerá. Viete tam vidieť medzi nimi rozdiely medzi jednotlivými rokmi, kedy sa robili. Tento konkrétny, ktorý robím, tak má okolo 120 rokov a preto ho chcem iba tak jemne zrekonštruovať, aby sa dal používať. Ja veľmi rád s nimi hoblujem ručne, keď robím nejaké menšie práce a teda tento konkrétny som oživil, ale nebudem ho striekať, nechám mu pôvodnú farbu, taká, aká je a jedine, čo teda na ňom spravím, je odstránim tú hrdzu a takisto ošetrím tie drevené časti. Zaujímavosťou tohto dreva, tieto hrušky, kde sa to drží vpredu, je, že z dreva, ktoré sa volá rosewood a v našich končinách je to veľká exotika. Ako som vravel, tieto mosadzné časti sú veľmi pekné, keď sa preleštia. Na niektorých oblikoch, ktoré už boli potom mladšie, povedzme, že z 50. rokov, už tieto skrutky nie sú mosadzné, ale sú z nejakého obyčajného kovu. A preto mám rád aj tieto najstaršie, lebo je tam krásny kontrast. Obliky Stanley sa inak ešte stále vyrábajú. Nechcel som toto video poňať nejako veľmi detailne, chcel som vám len teda ukázať rekonštrukciu takéhoto hoblika. A keď niekto by chcel vedieť nejaké viacej detailov, tak stačí pozrieť videá na YouTube. Sú ich tam ozaj mráky, kde síce anglicky hovoriaci, ale rekonštruujú tieto hobliky do úplných detailov. Veľmi zaujímavá vec je, že na všetky tieto hobliky sa dajú kúpiť ešte súčiastky, ktoré sa doteraz kvázi vyrábajú, hlavne teda nože. Takže človek si môže kúpiť nový nôž, keď sa ten starý zbrúsi, o mnoho kvalitnejší a potom ten hoblík je o mnoho lepší ako predtým. Čo je dôležité pri takejto prestavbe alebo rekonštrukcii toho hoblíka je, aby sa všetky tie pôvodné časti, kde sa dotýka kovu, pekne vyrovnali, zbrúsili úplne do hladka. Ide v podstate o to, aby si všetko pekne sadlo a aby tam neboli nejaké zbytočné vibrácie alebo vôle. No a asi najdôležitejšia vec je zbrúsiť spodok oblíka. Dáte si takto šmirgel na rovnú podložku, ja používam takéto sklo. Začal som so šmirglom, myslím si, že to bola nejaká stovka a postupne som išiel až do 400. Treba prebrúsiť a zarovnať spodok
boky toho hoblíka veľmi dôkladne. Nesmie tam ale vzniknúť hrana medzi tým bokom a spodkom, aby to vlastne nerilo do toho dreva. No a keď je to hotové, je to takéto krásne. Ja som túto rekonštrukciu robil asi 3-4 večery, vždy po nejakých hodine, 2, 3, takže je to taký relax na večer. Možno ešte môžem povedať, že Stanley mal tieto číslovania základné od 1 až po 7, kde jednotka bol úplne najmenší hoblík. Toto je číslo 4, čo je asi taký stredný, najviac používaný. U nás by sme ho volali, že hladík. A s takýmto hladíkom sa vlastne už finišoval povrch. Keď je ten hoblík nabrúsený a keď veľmi pekne berie, tak vlastne ten povrch po hoblovaní už vôbec netreba brúsiť. Dúfam, že viete rozdiel medzi brúsením povrchu dreva a hoblovaním, kde s hoblíkom vlastne človek krásne ureže tú vrchnú vrstvu, ohobluje to a kde pri brúsení sa tá vrchná vrstva, tie vlákna toho dreva vlastne iba roztrapkajú. No a čím človek používa väčšie zrno, alebo teda menšie zrno, väčšie číslo šmirglového papiera, tak tým vlastne tie roztrpkané vlákna sú kratšie a kratšie, jemnejšie a jemnejšie a preto ten povrch sa javí, ako keby bol hladký. No a tuto je už hoblík skoro dokončený. Ešte vlastne naolejujem tie drevené časti. Použil som obyčajný teraz olej z belinky, ktorý mu ale dodá veľmi pekný vzhľad. Na ostatné časti som použil konkor na železo, ktorý ho veľmi dobre zakonverzervuje. Neviem, či niekto predo mnou od výroby toho hoblíku sa mu takto povenoval, ale keď teraz bude takto ošetrený, tak zase ďalších 100 rokov môže niekde žiť a fungovať. Neviem, koľký z vás, ktorí to pozeráte, ešte stále používate hoblíky, či už drevené alebo teda kovové. Naposledy, keď som sa spýtal na Facebooku, tak popravde veľmi veľa ľudí sa tam neozvalo, že ich ešte stále používajú. Takže hoblík je už v podstate skoro hotový. Čo teraz zostáva ešte spraviť, je poriadne ho nabrúsiť. Popravde nie som úplne najlepší brúsič, skúšam ešte, čo by mi najviac vyhovovalo, ale môžem vám povedať, že tento hoblík konkrétne je bevel down, to znamená, že ten ostrý hôl je smerom dole. Existujú hoblíky, ktoré majú bevel up, čo sú väčšinou low angle plane, alebo teda hoblíky, ktoré majú nízky uhol. A pri tomto konkrétnom hoblíku je nôž nabrúsený na 25 stupňov. Takže použil som takýto prípravok, človek si ho úplne vlastne na 25 stupňov a začne brúsiť. Išiel som v podstate od nejakej 220 šmirglu, kde to najlepšie uberá, lebo som ho chcel pekne zrovnať až hore do nejakej tisícky. Mám taký jej lacný diamantový kameň, kde som ho ešte teda zrovnal na tisícke a potom ďalej som už išiel na vodné kamene. Keď som ho teda zrovnal na 25 stupňov a spravil som mu takú tú základnú fazetu, zvyknem potom ešte robiť druhý uhol na konci, 30 stupňov, ktorý teda robím úplne na tom končeku a ono to potom lepšie reže. Ako vravím, nie som expert na ostrenie a na internete je veľmi veľa videí, kde vám ukážu, že ako to presne ostriť. No a prosím, už teda finálne skladanie a ideme na to spraviť nejaké prvé hoblinky. Takže treba si to pekne zostaviť, zoštelovať. A ako som vravel, výhoda tohto je, že vzadu je vlastne jedna centrálna skrutka, ktorá šteluje to vysunutie toho noža smerom k drevu. Takže človek si to zostaví, prejde po dreve hore-dole a keď nejde ešte teda do dreva, tak človek trošku prikrutí, aby sa vysunul nôž. A takto pomaličky bude skúšať, až dokedy nezačnú ísť hobliny. Keď má človek dobre nabrúsený ten nôž, alebo keby si nedaj Bože kúpil úplne že nový z nejakej novej kvalitnej ocele, tak tie hoblinky, ktoré z toho vedia ísť, sú úplne ako papier, ako páper je priesvitné, dá sa cez ne čítať. Ja vám tuto v rýchlosti ukážem, čo sa mne podarilo vlastne spraviť a aké pekné hoblinky z toho vedia ísť. Toto bola, myslím si, že smreková doska asi, relatívne mäkká, ale napríklad nejaký javor alebo niečo, čo sa ozaj veľmi dobre hobluje, tak je ešte krajšie. Mám tu vlastne vymazanú tú zvukovú stopu, ale aj ten zvuk toho hoblika je veľmi pekný, keď to ide po tom dreve. Tak a ešte vám ukážem na nejakej druhej latke. Toto je znovu nejaké asi ihličnaté drevo. Neviem presne, čo to je, nejaký možno aj červený smrek. A veľmi pekne to ide teda ohoblovať. Ukážem vám aj ten povrch, že ako krásne sa potom on ligoce, alebo teda ako krásne je hladký. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a ak by ste chceli vedieť niečo viacej o týchto hoblikoch, kľudne sa ma spýtajte, vedel by som natočiť aj nejaké iné videá, mám ich skoro všetky, viem porovnať ich veľkosti, viem
ukázať niektoré iné detaily nad nich. Videl som veľmi veľa zahraničných videí, mám naštudované tie zahraničné stránky, keďže ma to veľmi baví. Nakoľko veľmi veľa vecí v tomto videu som nespomenul, alebo som ich len tak letmo preletel. No a tuto už môžete vidieť úplne teda finálny povrch po hoblovaní, ktorý teda v podstate už sa nemusí brúsiť a dal by sa teoreticky už iba natierať. Tak a tu sú ešte nejaké detaily na tento môj nový hoblík, alebo teda staronový. Myslím si, že tá premena z toho starého hrdzavého sa dosť podarila. Ďakujem za pozretie a pridajte like, ak sa vám to páčilo.